Tak nikoho nikdy, dobre. Ale ja nám to, že ten gordo tam natočíš. No a? Dobre, ešte raz. Dobre, nesme, že Karina, že hľadaš pásku. Du, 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 du. Kto tu má reprák? Potrebujem ho. Na ľudí. Ale nebude ma vidno, takže úplne. Tak pres. Gabo. Ja poviem, že neviete, kde je Gabo a Karin? Nevieme. Hej, hej. Neviete, kde je Gabo? Nie. Sorry, ešte raz. Neviete, kde je Gabo? A ja poviem, nie. Paška. Povedz nám niečo. No. Nič ti nepoviem. Tak ho mučali... Hej, ja viem, že sa nedalo to počúvať. Buky! ...to nejdu zase ukovať. Môže, otvorí to tu. Ale... Čo je? Ja by som kúskúsil. Usmej sa. Hej,